Ahojte, ja som DJ EKG. Toto sme dali minulý rok. Východ Slovenska 25. a 26. júla vás pozývam na najnavštevovanejšiu party na východnom Slovensku, Ibiza Party. A tento rok chceme posunúť level návštevnosti, pretože sa chystá naozaj extrémne veľa ľudí a dúfam, že ty budeš pri tom. Zdraví ťa DJ EKG. So mnou bude hrať môj brat DJ Robin a samozrejme Bongoman Alice. Netreba zabúdať, že party nekončí o 6 ráno, ale práve naopak začína afterkou. Takže na všetkých sa teším, pretože Ibiza Party je moja absolútna srdcovka, som tam rezident už strašne veľa rokov a tento rok chcem posunúť absolútne level úplne niekde inde. Chcem, aby to bola väčšia žurka, aby sme si ju viacej užili a aby sa konečne stretli všetci ľudia, ktorí majú radi našu elektronickú hudbu. Takže ja osobne vás pozývam na hlavný stage, pretože tento rok to bude stať za to. 25. a 26. júla, piatok, sobota, Zemplínska Šírava, Motel Kamenec, zdraví ťa Miro, DJ KG. Vidíme sa na stage, pretože to bude extrém. Ahoj. Pump and dance.